Láska si nevyberá, tak sa miestom jej vzniku stáva v podaní legendárnych Ejfmanovcov psychiatrická klinika. Práve tanca v baletnej kompozícii začína láska lekára Dicka a pacientky Nicole, ktorá sa aj vďaka nej vylieči. Dick však napokon o svoju lásku príde. Napomôže tomu aj románik s filmovou hviezdou, aby sa nakoniec sám stal pacientom kliniky, kde pracoval. Up and Down, teda hore a dole, je teda naozaj výstižný názov pre dielo, ktoré vychádza zo známej Fitzgeraldovej románovej predlohy Nežná je noc. Práve cez baletné umenie možno vyjadrovať veľmi súčasné a aktuálne témy a myšlienky, ktoré by mohli zmeniť svet. Petrohradský Ejfman balet založil v roku 1977 Boris Ejfman z pôvodného leningradského nového baletu, ktorý bol od začiatku vybudovaný ako experimentálna scéna. Minulý rok exceloval v Bratislave s inscenáciou Rodin a o jeho kvalitách hovorí najmä to, že jeho predstavenia sú na rok dopredu vypredané. Slovákov môže tešiť nielen to, že premiéra predstavenia Up and Down v Bratislave predbehla tie v Tel Avive či Washingtone, ale aj fakt, že mix skladieb Georgia Gershwina, Franca Schuberta a Albana Berga pre túto baletnú kompozíciu nahrával okrem iných aj symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Kuriozitou je pritom skutočnosť, že za 38 rokov existencie tohto baletného telesa ide o prvú takúto nahrávku, ktorá vznikla mimo Ruska. Balet je umenie, ktoré spája ľudí. V jednej sále môžu byť ľudia rôzneho zloženia, ale práve toto umenie ich stmeluje, lebo hovorí jedným jazykom, jazykom ľudských emócií. V budúcnosti zohrá pre ľudí balet ešte dôležitú úlohu a aj preto hovorím, že balet sa stane jedným z najdôležitejších druhov umenia nielen u nás, ale aj vo svete. Boris Ejfman sa narodil 22. júla 1946 v Rubcovsku v sibirskej časti Ruska. Absolvoval štúdium na tanečnom konzervatóriu vo vtedajšom Leningrade. V roku 1977 ho vymenovali za šéfa Leningradského baletného súboru. Preslavia sa baletným spracovaním viacerých veľkých literárnych diel, ako napríklad Karamazovci a Anna Karenina. Práve jeho pričinením má v Petrohrade vzniknúť nové svetové centrum tanečných umení, tzv. Tanečný palác.